Dopravné nehody sa nestávajú len na cestných komunikáciách. Podľa minuloročnej štatistiky nehodovosti v meste, viac ako tretina z celkového počtu kolízií sa stala na parkoviskách. Kolízie na parkoviskách sú aj v Michalovciach dlhoročným problémom. V minulom roku bolo v meste celkové 120 dopravných nehôd. Až 45 nehôd sa však stalo na parkoviskách. Ich počet každoročne stúpa. Pre zaujímavosť, v porovnaní napríklad s rokom 2014 ich bolo vlani až zhruba dvakrát viac. Približne 30% z minuloročných kolízií nebolo objasnených. Vinníci totiž ušli z miesta činu. Príčiny týchto nehôd sa ale každoročne opakujú. Tak väčšinou je to vlastne nevenovanie pozornosti, to nesprávne otáčanie a cúvanie na tých parkoviskách, dochádza vlastne k tým malým poškodeniam dverí, blatníkov, nárazníkov. Podľa Štefana Švenka by sa vinníci nehôd aj v takýchto nepríjemných situáciách rozhodne mali správať zodpovedne. Samozrejme, každý máme to povinné zmluvné poistenie vozidla, tak počkám dotyčného, ktorému sme to vozidlo poškodili pri vozidle, spíšeme záznam pre poisťovňu a samozrejme poisťovňa škodu nahradí. Ako však už bolo spomínané, mnohí vodiči si túto povinnosť jednoducho neplnia, riskovať sa ale neoplatí. Na mnohých miestach v meste je bezpečnostný kamerový systém. Vďaka záznamu z kamier sa dá určiť vinník nehody. Nehovoriac o tom, že počas dňa si môže kolíziu na parkovisku hocikto všimnúť. Ak sa vinník, ktorý z miesta činu ušiel, zistí, nasledujú skutočne prísne postihy. Pokiaľ dotyčnému dokážeme vlastne to zavinenie tej alebo spôsobenie tej škody, tak dotyčnému hrozí potom v následnom správnom konaní pokuta od 300 do 1300 eur a zákaz činnosti bezmotorové vozidlo od 1 roka až do 5 rokov.